sme našli cestu, akým spôsobom približiť toto veľké dielo deťom. Jej epopej je knížka, tak trochu skicák, tak trochu zešit. Zámerne sme ju nedokončili, aby sme mohli vlastne deti ju dotvoriť samé. Na základe toho, že sa podívajú vlastne na slovanskú epopej. Celá knižka je určená vlastne pre deti, pre ich rodičov, pre zvedavé babičky a detečkov, pre pedagógov, vlastne pre všetkých, ale hlavne pre deti. Pre deti, aby pochopili dielo Alfonsa Muchy.